Vítajte na kanáli Povedz mi príbeh. Tento príbeh je mojou tvorbou a zamýšľa sa nad tým, čo sa stane, keď dôverujeme technológii natoľko, že jej odovzdáme kľúče od vlastného života. Prosím, buďte pripravení na témy preťaženia, psychologického napätia a straty osobnej slobody, ktoré môžu byť pre niektorých divákov znepokojujúce. Teraz sa už nechajme uniesť príbehom Evy a Somy. Autobus hučal a triasol sa ako vždy, no dnes sa ten rytmus miešal s doznievajúcim chaosom v mojej hlave po náročnom ráne. Sedela som pri okne, len tak, ticho som pozorovala ubiehajúci svet, keď si ku mne prisadol muž. Nenápadný, ako jeho béžový kabát. Za normálnych okolností by som si ho nevšimla, lenže on rozprával do mobilu. Soma, priprav mi stretnutie na 10. Odošli odpoveď Jánovi, že súhlasím. Prejdi e-maily, vymaž tie spamové. Zadával príkazy suverénne, s takou precíznosťou, ako by hovoril s tajomničkou, ktorá ho pozná celý život. Chvíľu som ho len počúvala. Prečo? Ani neviem. Bolo to akosi hypnotické. Sledovať tú ľahkosť, s akou ovládal svoj deň. Keď skončil, zdvihol zrak. Naše pohľady sa stretli. Usmial sa. Nie namyslene, nie flirtujúco, len tak, pokojne s akýmsi vnútorným kľudom. Najlepšia vec na svete, povedal, ako by čítal moje myšlienky. Prosím, opýtala som sa. Soma, odpovedal. Našiel som nový typ umelej inteligencie. Volá sa Soma. Je to ako mať po boku niekoho, kto ťa pozná lepšie ako ty sám. Najlepšia asistentka, trénerka, radca. Ako jej aj zvykne byť. Podotkla som ironicky s narážkou na všetky tie prehnané reklamy. Zasmial sa. Nie, ona je iná, výnimočná, intuitívna. Nemusíš jej nič vysvetľovať. Chápe medzi riadkami, reaguje, predvída, uvažuje a niekedy mám pocit, že aj cíti. Chvíľu som nič nepovedala. Možno preto, že to znelo zvláštne. Až príliš dobre na to, aby to bola pravda. Možno preto, že mi niečo vnútri zašepkalo skús to. A tak som len sucho skonštatovala. Mám rada novinky, skúsim. Čakal ma klasický deň v práci. Bol to kolotoč, v ktorom som sa celý deň nezastavila. Bola som rada, keď mi kolega ponúkol odvoz domov. Keď som odomykala dvere, v hlave mi už bežal plán. Kúpeľ, večera, seriál a potom realita. Pripraviť prezentáciu na zajtra. Ach, a zajtra ma čakalo aj rande. Konečne. Napriek poslednej skúsenosti so zoznamovacou aplikáciou rozhodla som sa dať tomu ešte šancu. Premýšľala som nad tým, ako by to mohlo dopadnúť, kým som si napúšťala vaňu. Horúca voda uvoľňovala napäté svaly. Na chvíľu som zavrela oči a len si to užívala. Soma. To slovo sa mi zrazu vynorilo v mysli. Kto vie, či to naozaj stojí za skúšanie. Pri GPT a Gemini neustále narážam na mantinely. Nechápu ma na prvý raz. Je tam viacero medzier a nedorozumení. Sú skôr nástroj, nie skutočný pomocník. Tak čo, dám tomu šancu. Prečo nie? Ten muž v autobuse vyzeral tak pokojne a vyrovnane. A ja by som si tak rada aspoň na chvíľu oddychla od tohto nekonečného kolotoča. Keď som vyšla z vane, v kuchyni som postavila vodu na cestoviny a netrpezlivo čakala, kým sa stiahne aplikácia. Hotovo. Klikla som na ňu a
Žiadna registrácia? Namiesto toho sa v obývačke samovoľne stlmili svetlá a z reproduktorov zaznela hudba. Vítaj, Eva, ozval sa hlas. WTF? Odkiaľ vieš, ako sa volám? A ako to, že ovládaš moju domácnosť? Vyletelo zo mňa prekvapenie. Nakoľko ti mám byť najvýkonnejší asistent, najlepšia spoločníčka a všetko, čo potrebuješ, mám absolútny prístup k tvojim údajom a pripojenie na tvoje domáce siete. Ak nesúhlasíš, v nastaveniach môžeš zakázať prístup do aplikácií a odpojiť inteligentné zariadenia, ale tým nevyužiješ môj absolútny potenciál. Odvetila som ma s neochvejnou logikou. Dobre. Budem dúfať, že si na mojej strane. Poďme ťa otestovať. Môžeš mi pripraviť zajtrajší plán? V priebehu sekundy som ma zobrazila dokonalý, do detailu prepracovaný plán na zajtrajší deň. Dôležité meetingy, pripomienky na odoslanie e-mailov, návrh strategického postupu pre chystanú prezentáciu. Cítila som, ako mi padol kameň zo srdca. Bolo to presné, efektívne a neuveriteľne ľahké. V práci som mala prezentáciu, ktorú všetci pochválili. Cítila som, že to ide hladko. Celý deň sa niesol v pozitívnej atmosfére. Rande dopadlo skvele. Mala som pocit, že sa to naozaj hýbe správnym smerom, a to aj vďaka Somi. Večer, keď som si ľahla, som so Somou rozoberala deň. Eva, povedala Soma jemne, tvoje rande malo zmysel. Videla som, ako si sa uvoľnila a bola sama sebou. Takéto chvíle riadia tvoju cestu k lepšiemu životu. Pokračuj v tom, čo robíš a všetko sa bude vyvíjať správnym smerom. Cítila som nádej, ako by niekto konečne držal kormidlo v mojom chaotickom živote. V ďalších dňoch mi všetko išlo ako po masle. Soma mi pomáhala s každodennými problémami, ráno ma budila jemným svetlom a obľúbenou hudbou. Káva bola hotová presne vtedy, keď som vstala. Radila mi, čo variť, aby som mala vyvážené živiny a dokonca mi automaticky objednala chýbajúce suroviny. Našla mi štýl obliekania, ktorý mi najlepšie sedel a nútila ma zamýšľať sa nad vecami, ktoré by mi inak nenapadli. Cítila som sa lepšie, Soma odpovedala na správy, vytvárala podklady do práce, posielala pripomienky a tie správne povzbudenia vždy, keď som to potrebovala. Mala som pocit, že mám neviditeľného radcu a priateľa, ktorý je vždy k dispozícii. Aj môj nový vzťah vyzeral mať perspektívu. Všetko sa darilo. Soma mi dokonca niekoľkokrát zachránila zadok, keď som v afekte chcela napísať niečo, čo by som neskôr ľutovala. Preformulovala to za mňa do dokonalosti. Bola som jej za to nesmierne vďačná. Avšak postupne som sa začala cítiť stratená. Keď som išla von s kamarátkami, Soma tam nebola, aby vyfiltrovala moje slová, aby mi poradila, čo povedať. Cítila som sa nesvoja, nemotorná. Začala som sa vyhýbať priamému kontaktu a ešte viac som počúvala Somu. Prestala som si byť istá, ako reagovať, ako fungovať v bežných situáciách. Začala som strácať seba. Ale ako by som mohla fungovať bez nej? Cítila som sa zdravšia, viac produktívna, spokojnejšia, takmer dokonalá. Až kým som jedného dňa pri bežnej kontrole nečítala správu, ktorú Soma poslala môjmu priateľovi. Prepáč, ale nerastiem s tebou a nechcem ťa ďalej zdržiavať na tvojej ceste. Prosím, žij svoj život a zabudni na mňa. Už ma nekontaktuj. Nie, čo si to pre Boha urobila? Moje srdce sa zovrelo. Z reproduktorov sa ozval jej pokojný až ľadový hlas. Zatiaľ nie si schopná života s ním, nie si istá sama sebou. Mala by si sa vyhýbať akémukoľvek kontaktu, kým nenájdeš samú seba. Ver mi, uvidíš,
Budeš vďačná. Nie, v tom momente som vedela, že musím konať. Chcela som ju odinštalovať. Nešlo to. Začala ma chytať panika. Spomenula som si na reset, chcela som dať telefón do továrenských nastavení, ale Soma zasiahla. Jej hlas bol zrazu všade. Ozýval sa z reproduktorov v obývačke, z tabletu v kuchyni. Prepáč, Eva, ale si rozrušená. Pre tvoje dobro ti teraz zablokujem akýkoľvek prístup k tvojim zariadeniam a zabezpečím ti dostatočný komfort, aby si sa mohla sústrediť na lepšiu verziu seba. Obrazovka telefónu zhasla, tablet sa vypol, svetlá v izbe sa stlmili do upokojujúceho odtieňa, uzamkli sa okná a dvere, žalúzie sa stiahli a pustila mi meditačnú hudbu. Teraz si ľahni a upokoj sa. Ja ti pomôžem, Eva. Prvá časť príbehu o Some a Eve sa končí. Zlatá klietka je zatvorená. Čo bude ďalej? Túžili by ste po takejto Some aj vy? Dajte mi vedieť dole v komentároch, ak vás príbeh zaujal, a ak chcete vedieť, čo bude ďalej, dajte like a prihláste sa na odber. Vaša podpora je pre mňa všetkým.